Milí priatelia, cítim potrebu zastať sa biskupa Rudolfa Baláža. Nie len preto, lebo ako každý občan i on má právo povedať v slobodnej spoločnosti svoj názor. Chcem ale pri tejto príležitosti zároveň povedať, že musíme niečo urobiť proti mediálnej a politickej manipulácii so slovami, ktoré verejnosti hovoria kresťania. Pamätáte si na prípad Buttiglione? Bolo to pred 5 rokmi, keď sa zostavovala Komisia Európskej únie. Rocco Buttiglione bol vtedy ministrom talianskej vlády a predseda malej koaličnej kresťanskej strany. Vtedy s ním urobili akýsi novinový rozhovor. Ako veriaci kresťan formuloval svoje postoje čestne a otvorene. Pritom ale tak, aby sa nedotkol cti ani dôstojnosti nikoho. Titulok, s ktorým rozhovor vyšiel, bol možno čitateľsky atraktívny, ale oveľa agresívnejší ako samotný rozhovor. A práve tento titulok zdvihol vtedy vlnu protestov, ktorá znemožnila Buttiglionemu stať sa komisárom, hoci ho talianská vláda navrhovala. Márne sa Buttiglione bránil, že to, čo je v titulku, nikdy nepovedal. Liberálom či socialistom to bolo jedno. Nie, Buttiglione je kontroverzný, musí preč. Ustúpil napokon aj predseda komisie, kresťanský demokrat Barroso, aj liberálny taliansky premiér Berlusconi. Čítal som ten rozhovor. Buttiglione to, čo mu vyčítali, naozaj nepovedal. Bola to sprostá novinárska a následne politická manipulácia. A presne toto sa uplynulý týždeň stalo aj so slovami biskupa Rudolfa Baláža. Hovoril o veci, ktorú pociťuje ako vážnu. O tom, že morálka má hlbší základ, než len dohodu ľudí. Biskup katolíckej cirkvi si predsa nemôže nevšímať, ak kandidátka na prezidenta vysloví verejne názor, že mravnosť je vecou dohody. Musí pripomenúť, že jestvujú pravidlá, ktoré platia, i keby sa ľudia dohodli, že ich rešpektovať nebudú. A ako príklad uviedol komunistické a nacistické pravidlá, šliapajúce tak po Božích zákonoch, ako aj po nescudziteľných právach človeka. Neprirovnal kandidátku k Hitlerovi, odmietol však jej vyjadrenie, ktoré nerešpektuje hĺbšie základy ľudskej morálky. Na to má ako každý občan právo a ako biskup dokonca i povinnosť. I tu však zaúradovala manipulácia. Titulok v novinách hlásal, že biskup prirovnal kandidátku k Hitlerovi. Kto si pozorne prečítal, čo Baláž skutočne povedal, takéto prirovnanie samozrejme nenájde. Ale väčšina ľudí si túto námahu nedá, hodnotí práve podľa titulku. A opäť sa tu zodvihla vlna pohoršenia, čo si to ten biskup dovolil. Zase tí klerikáli vstupujú tam, kde máme panovať my. Počúvame zo všetkých sekulárnych médií. Lebo žijeme v spoločnosti, ktorá očakáva od cirkvi a od kresťanov, že budú predovšetkým zvyšovať dôstojnosť významných životných udalostí, ako je narodenie, svadba či úmrtie. Tam nás vykázala. Ale nechce, aby sme hovorili do toho, ako je organizovaná spoločnosť. A hoci ako členom tejto spoločnosti nám nemôže na to uprieť právo, využíva každú príležitosť, aby akékoľvek verejné politické vyjadrenie vychádzajúce z náboženského presvedčenia vyznelo prinajmenej ako nepatričné. Celý mediálny front sa vtedy ako na povel začne hlučne pohoršovať alebo vysmievať. Ide im o to, aby ľudia postupne prijali ich poučku, že náboženské presvedčenie do politiky nepatrí, že je súkromnou vecou každého občana. Aby už v podvedomí ľudia ustúpili relativistickej účelovosti verejného života. Počúvajú to stále a odvšadiaľ. Myslím si, že biskup mal vo svojej kritike pravdu, ale rešpektujem, že sú i ľudia, ktorí na to môžu mať iný názor. Majú naň právo. Tak ako mám ja na svoj a ako ho má i Rudolf Baláž. Akurát, ak ten svoj vysloví biskup, tak mu ho médiá zmanipulujú. A nemá sa ani veľmi kde brániť, iba ak tak vo svojom kostole. Chýba nám kresťanské
politické médium. Kým tu nebude, tak nám budú sekulárne noviny, televízia a rádia každý deň ponúkať obraz a hodnotenie udalostí tak, ako si to želajú oni. Ak aj dajú priestor kresťanom, tak iba preto, aby ich slová zaradili do kontextu sekulárnych predstav o svete. Čeliť tejto presile nemôžu duchovné a nepolitické náboženské noviny, či rozhlasová alebo televízna stanica. Zápas o usporiadanie časnej spoločnosti, o miesto ľudí v nej, o to, ako dôstojne môžu žiť, je zápasom politickým. Máme právo ako kresťania mať o tom svoje predstavy. Potrebujeme aj priestor, kde by sme o týchto predstavách mohli bez manipulácie hovoriť. Veľmi potrebujeme kresťanské politické médium.